Ľudia, ja som Newton za to ďalší týždeň s Nerdom, kde ja, ten nerd, vám hovorím o tom, aký bol môj týždeň. Takže, čo som celý týždeň robil, zase iba to isté, a to je, že vonku pracoval. V záhrade dačo, s kvetami dačo a kosil trávu. Proste, ja už fakt nemám pokoj u mňa doma. A okrem toho som pracoval už dlhšiu dobu nad jedným YouTube videom, už som ho skôršie chcel vydať, akurát som na neho nemal čas, keďže furt musím vonku niečo robiť. A už je tak na 98% hotové, akurát ešte musím dopridať hudbu do pozadia a outro a bude hotové, takže tak zajtra alebo pozajtra to video už vyjde tu také hlavné a potom neviem, vydám asi ďalší cooking stream zo Stry alebo dačo iné. Potom, to bolo viac menej všetko, čo sa za tento týždeň stalo. Ináč som začal hrať Donkey Kong a bolo to dobré. Takže čo sa také vo svete dialo, čo som si všimol, bolo, že KSI odchádza od Sidemen. Neviem prečo, proste odchádza, na to spravil také vážne video. Potom PlayStation vydalo State of Play nové, ktoré som si aj na jednom streame pozeral a ukázali viacej takej novej Wolverine hre, čo bolo dosť krvavé. Potom má výsť od Rayman Legends remake, čo už som minulé hovoril, ale teraz to aj ukázali a kamo. Vyzerá to dosť dobre. Potom viacej ukázali k novej Silent Hill hre, čo má byť vo first person a už nie third person. Potom predstavili Until Dawn 2 a na konci ukázali God of War, akurát nie novú hru, ale taký spin-off, čo má byť asi od jeho manželky Kratosovej, čo tam asi tak na 20 minút či na koľko bežalo len čistý gameplay z tej hry a hej, tá hra vyzerá dosť dobrá. Aj keď ľudia už v Twitteri, či kde nadávali na toho, že čo to je. Mne to prišlo jak normálna God of War hra, čo vyzeralo dosť dobre. A potom pred pár dňami bol aj Summer Game Fest, čo som si veľmi nevšimol, ale tam kopa šialenosti vyšlo. Alien Isolation 2, Stranger Than Heaven, z toho viacej ukázali, a ešte tam má byť, že aj Snoop Dogg a Tupac. Potom viacej Assassin's Creed 4 remakeu, na toto Mafia prequel vyšlo DLCčko, Gothic remake, Attack on Titan 3, Palworld 1.0, čo nechápem, že čo to znamená, keďže Palworld už vyšlo dávno. Od Wolf Among Us má výsť remaster, ja napríklad mám originál na PS3, ešte nerozbalený, a taktiež má výsť aj Wolf Among Us 2. Potom zo Stellar Blade má výsť nový diel, volá sa, že Stellar Blade Blood Rain. Potom Cuphead vydal novú hru menom Mighty Cuphead Adventure a potom ešte má výsť remake z hry Resident Evil Code Veronica. A to bolo viac menej všetko za tento týždeň. Chvíľku som, bol dole v obývačke, lebo všetci boli u mňa doma a potom som zase naspäť prišiel sem, kde teraz som. Takže uvidíte, kde budem, keď prídete večer na radio stream. A potom ešte... A už nič, to bolo do mňa všetko za tento týždeň. Uvidíme, či budúci týždeň bude lepší. Ja som im tam 13, to mám pekný zvyšok dňa. Idem si spraviť, možno párky alebo kovásky na večeru a... Čau!